Jana Štefania Kuzmová nás navždy opustila v útorok 25. augusta. Spisovateľka, recitátorka, pedagogička a najmä človek s obrovským srdcom patrila neodmysliteľne k Hlohovcu viac ako 20 rokov. Občianske združenie Ex Libris ad Personam Hlohovec v spolupráci s ďalšími dobrovoľníkmi zorganizovali v piatok o 17. hodine rozlúčku s Jankou v jej milovanej zámockej záhrade. Pre mňa bola priateľka, bola spolupracovníčka, bola skvelý človek. V istých veciach bola vzorom pre mňa. My sme žili takej určitej symbióze. Ona ako poetická duša bola možno menej praktická v mnohých veciach. A ja zase som milovala to poetické v nej a dokázala som ju doplniť po tej praktickej, organizačnej napríklad stránke. A možno práve preto sa nám podarilo aj spoločne veľa krásnych podujatí predstaviť Hlohovcu. Janka pre mňa znamenala začiatok cesty k divadlu, k slovu, k nápadom, k tvorivosti a k takej fantázii, z ktorej vlastne čerpám dodnes. Žila tak, ako písala, videla život vo všetkom, živom i neživom. A napriek tomu, že to bol veľmi vzdelaný človek na úrovni, tak nikdy to nedala najavo. Vždy sa tak až podkláňala svetu. A myslím si, že toto v nás všetkých zostane medzi nami. Skromnosť Jany Štefanie Kuzmovej napriek jej grácii. Janka Kuzmová bola čistá duša, spriaznená duša a pre mňa to bol taký priateľ, s ktorým som trávila dlhé večery, ale nie fyzicky, ale či to bolo čítaním jej textov, alebo telefonovaním, alebo čítaním, písaním mailov. Si pamätám na dlhé hodiny, keď sme spolu v noci telefonovali, keď som jej práve niečo ilustrovala. S Jankou som sa spoznal prostredníctvom podujatí knižnice a občianske združenie Ex Libris ad Personam Hlohovec. Boli to stretnutia týkajúce sa predovšetkým literatúry, poézie. Bol som veľmi rád vždy, keď ma oslovila s tým, aby som jej možno poradil alebo povedal svoj názor na jej básnickú tvorbu. Janka bola moja dlhodobá kolegyňa a ja si na ňu veľmi dobre spomínam. Veľmi spolupracoval s ňou aj môj muž, lebo ho prosila o rôzne nakrúcania, jej záznamy z jej vystúpení, s jej vnúčkou Vikinkou. Som jej pomáhala s ilustráciami, ktoré ešte jednu musíme dorobiť, lebo myšlienka, že vnúčka ilustruje babkine texty, tak mi to prišlo, teraz keď sa na to tak pozerám, taká predzvesť toho, že v tej rodine niečo bude pokračovať a niečo zostane. Videla v každom to dobro a tú krásu a my sa máme čo učiť od nej. Ďakujem jej, že som ho poznala. S Jankou som sa zoznámil tak, že som jej povedal, že som Eduard Janeček, že mi všetci hovoria Denisy s mäkkými na konci a že som z rodinného pozadia a backgroundu, keď moji rodičia trvali na tom, aby som sa ja a môj brat, aby sme sa prezentovali rodinným kredom, buriť sa proti arogancii a predsudkom robiť človeka dôstojným. A tak sme sa s Jankou okamžite spojili s dušami. V prvom rade to bola moja mama. Bola mama niekedy veselá, veľa vážna, ale vždy milujúca. Či bolo dobré, alebo bolo zlé. A podporujúca po všetkých stránkach a nikdy nie karhajúca. Nebolo karhanie, neexistovalo. Nech Jana Štefania Kuzmová ostane navždy v našich srdciach. Pre Hlohovskú televíziu Lada Ďuricová. Myslím znova na tri slova.